vlastníctvom pozemkov proste neumožňuje mestu takéto množstvo parkovacích miest vybudovať. Viete si predstaviť 400 aut, čo sa postaví po Tesku? A z Novozámockej máme ísť do Brestrajska v pohode, mám ísť tam, idem tam mať postavené auto, ako bude o to auto postarané, tu je na očiach, že sa tomu autu tam nič nestane, napríklad. A stále mi ešte vychádza, že 200 miest chýba. Aj keď zavedieme rezidentské karty, 200 miest chýba, lebo 400 a 200, povedali sme, že ich je treba vytvoriť 600, ešte stále 200 miest chýba. Čiže aké to je systémové riešenie? Toto nie je riešenie. Toto vy len vyhodnite ľudí a vy sa starajte, kde si zaparkujete. Bila, ak tam tá rámka... Tá bila rámka, s tým nič nespravíte. Tesco je súkromný pozemok, s tým nič nespravíte. Kaufland je súkromný pozemok, takisto sa s tým nič nespraví. A tú rámku tam môžu dať? Asi predstavte, že 400, to je 400 aut, to nie je 20. A teraz je pribyla, už teraz je plno. A parkovisko pribyla slúži zákazníkom Bily. Parkovisko pri Kocke slúži podľa mňa tým, ktorí idú na poštu, alebo ja neviem, o 7.00 budem krúžiť do 7.00, kedy sa uvoľní miesto, že už tam nebudú zákazníci. To je moja prvá otázka. Vyšlo, že 1,25 miesta potrebujeme na jeden byt, hej? Ja len hovorím, to vyšlo z ankety, to berte. Takto ja ešte by som, ak mohla, možno v tej prvej otázke. Je mi jasné, že ten počet miest, akože v podstate potrebujeme zabezpečiť, to mi je jasné. Ale ak hovoríme o tom, že ako bude postavené, aj dnes sa pácha trestná činnosť aj na sedlisku, hoď je to oveľa menej, ako to bolo v minulosti. To znamená, že myslím si, že čo sa týka chránenia týchto vozidiel, toto je vecou, aj tak stále práce buď mestskej policie, alebo teda aj kamerového systému. My, čo sa týka obchodných priestorov, napríklad Bila a podobne, oni mali podmienku, keď stávali... Ale to už je plné teraz. Kde tých 400 aut dáme, 400 a ešte 200 mi ostáva, ktoré budú mať tú kartu. Vy ste tu rozprávali o niečom, akože zabezpečíme miesto, veď je to tu napísané čierne na bielom, že ten, kto bude mať rezidentskú kartu, nezaistuje mu to miesto, to je prvé. Ďalšie sa chcem spýtať, keďže to má byť nabyt, tak potom, keď je tá karta prenosná, tak nie každý by dostane tú kartu. Prídu deti k rodičom, oni s nimi kde zaparkovať, ale ja ju môžem dať susedovi, ktoré má dve auta, lebo ja odchádzam na dovolenku? Správne. Ako je to možné? Je to tak? Ja si dám predpil, moji rodičia prídu, ja poviem, že dovidenia, ja vám tu dám kartu a ja idem zaparkovať v Tesku a o hodinu sa vrátim. Veď to nemá... Nie je to riešenie, proste toto nie je riešenie. Aby sme mali teraz v diskusii 600 aut, miesta pre 600 aut, tak nemusíme nič riešiť. Ale ako ste to vyriešili? Dobre, kde tých 600 aut pôjde? Ide o to, aby sme si uvedomili, či to sídlisko ešte znesie takto predpadu. Neznesie, ale... Ide, že to nejde len opakovanie, tu ide o ochranu zelené, veď si to uvedomili. Ale ja to môžem... O ochranu zdravého životného prostredia. Neriešime aj opakovanie, ale riešime aj to, ako chceme na sídlisku žiť. Ja tomu všetkému rozumiem. Kde tých 600 aut? Musíme si uvedomiť, že ak nemáme miesto na sedisku, tak si to nekúpime po 5-6 aut. A ak áno, tak si pre neho dáme miesta aj nie. Poprosím vás, vstúpim trošku, prepáčte. Poprosím vás, keď položíte otázku, nechajte priestor aj diskutujúcim, aby vám teda vyuzodpovedali. Veď, ale rozprávate stále to isté. Ja sa pýtam, kde tých 600 aut pôjde? Ešte raz. Veď to je jedno. Ešte raz, ja len čo sa týka diskusie. Aby to nedošlo k prestrelke, ešte raz zopakujem, že toto je návrh VZN, návrh. My si vypočujeme všetky otázky, vypočujeme si všetky podnety, len poprosím, my sme prišli diskutovať, to znamená, keď položíte otázku, prosím vás, nechajte priestor pre odpoveď. Prepačte. A chcem sa ešte spýtať teda, keď dám nejaký písomný dotaz, pretože sú tu niektoré veci, ktoré podľa mňa sú v tých paragrafoch úplne, no, zle. Že keď dám nejakú pripomienku písomnú, či dostanem aj písomnú odpoveď na tie pripomienky, ktoré sú tam v tých paragrafoch.
Napríklad platnosť rezidentskej karty zaniká zmenou trvalého pobytu rezidenta s výnimkou zmeny trvalého pobytu. To nemá, proste, nie je to. Na to by som mohla ja, čo sa týka teda tých, tej odpovede, samozrejme dostanete, záleží od toho, či sa budete pýtať mailom alebo teda písomne, či budete trvať na písomnej odpovedi, ak budete trvať na písomnej odpovedi, bude vám zaslaná písomná odpoveď a samotný proces legislatívny prijímania všeobecne záväzného nariadenia je upravený zákonom o obecnom zriadení. Tento zákon hovorí o tom, čo my ešte predtým, ako toto všeobecne záväzné nariadenie bude predmetom rokovania mestského zastupiteľstva, mesto Zvolen, napriek tomu, teda aj napriek tomu, že tu takto verejne diskutujeme a máte to, ten návrh všeobecne záväzného nariadenia k dispozícii na pripomienkovanie, my ho opätovne budeme musieť dať na pripomienkovanie verejnosti a bude zverejnený teda opätovne pred rokovaním mestského zastupiteľstva na úradnej tabuli na webovej stránke mesta a my každú jednu pripomienku, ktorá všeobecne záväznému nariadeniu príde, budeme musieť pred rokovaním mestského zastupiteľstva vyhodnotiť a dať k dispozícii aj poslancom mestského zastupiteľstva. Takže aj tam je garancia toho, že každá jedna pripomienka, ktorá príde, bude doručená mestu Zvolen a ak príde dokonca ešte 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva, bude musieť byť špeciálne vyhodnotená podľa zákona o obecnom zriadení. Ešte ďakujem pekne, aby som dala priestor aj iným, len chcem povedať to, že súhlasím s takýmto riešením, ale zatiaľ to nie je riešenie, čo ste vy vytvorili, nie je to riešenie, pretože tých 600 miest, prípadne viac, stále bude chýbať. A kde sa tie auta, keď sa postavia pred mestský úrad, tak budete spokojní, alebo pre Tesco príde 400 aut. Ďakujem za pozornosť. Majda, Tulská ulica. Ja nechcem sa opakovať, ale iba ďalšie veci. Tu tak je napríklad kategória vozidel, ktoré majú mať povolené. Sú tu užitkové, M1, M2. N1 je do 3,5 tony, M2 je do 12 tón. 5 metrov obmedzenie nestačí. Tie užitkové vozidla by tam nemali byť vôbec. Alebo potom na tých bočných miestach. No a na ďalšiu vec, nemusíme ničiť zeleň medzi panelákmi, ale okolo sídliska sú voľné plochy, ak je slovostav, tam tý obchod potraviny. Nakonečne, ak je autobus, potom výbeh pre psíčkarov. Na druhej strane, okolo tej štvorprúdovky, všade je plocha. Treba ju odkúpiť a vyriešiť. Spolko. Spýtať pár vecí. Napríklad v Lani sa podávali tie žiadosti o rezidentské karty, že kedy budú vydávané, to je jedna vec. Druhá vec, všimol som si, že na sídlisku parku je veľa aut, ktoré majú cudzie evidenčné čísla, nielenže z iných miest, ale aj z Čiech napríklad, že to sú určite firemné, že či to evidujete a že tie by sa mali prvé stradiť, že to firemné zo sídliska. A jednu vec by som sa chcel spýtať ešte, že keď mi príde návšteva zo zahraničia na prázdniny aj s deťmi, treba na mesiac alebo na dva mesiace, kde si môžu oni potom zaparkovať auto, napríklad mám priateľa v Nemecku, ale nemusím ísť aj tak ďaleko, dcera z Bratislavy, tak vás keď príde. Kde má zaparkovať, keď príde na prázdniny? Ďakujem. Ja rezidentské karty sa budú vydávať vtedy, ak tento návrh si nájde svoju podporu. Takže my, ak pristúpime k realizácii tohto návrhu, tak samozrejme budú vydávané rezidentské karty. Čo sa týka... tie firemné autá. Všeobecne záväzné nariadenie nie je možné vyselektovať napríklad firemné alebo autá s inou evidenčným číslom vozidla.
v podstate toto napadli prokurátori, že je to diskriminačné, že my nemôžeme selektovať ľudí, ktorí môžu parkovať alebo nie. My musíme, ak chceme regulovať, musíme vytvoriť systém, ktorý bude presne zadefinovaný a bude aplikovateľný na ktorúkoľvek inú osobu. To znamená, že to nie je možné, to je najčastejší návrh, vylúčme cudzie vozidlá alebo firemné a tak ďalej. Preto sme aj hovorili o tom, že keď má niekto aj firemné auto, takže skôr si firma nájde miesto parkovania, napríklad v parkovacom dome si zaplatí. Určite ešte nie, ale no. Ináč, ako rokujeme ešte aj s niektorými investormi, že by postavili parkovacie domy ďalej, čiže my ako proces tvorby nových parkovacích miest, my ho neukončujeme týmto, ani nie je to vôbec o tom, že neuvažujeme ďalej s tým miestom, len jednoducho to je jeden proces a v rámci toho teda ešte tej regulácie. A čo sa týka návštevy, no platilo by to isté, čo pre všetky. Jedno vozidlo, čiže chcete urobiť dobre, môžete mu dať svoju kartu a ísť a môžete dojsť bilo, alebo teda na jedno parkovisko parkovať. Haló, haló, dobrý deň, volám sa Kušne pivo na Šťastke, ja som dodal toho pánovi. A ja mám napríklad firmné auto, 20 rokov, teda nie to isté samozrejme, ale sa nevlastním žiadne vozidlo, žijeme v byte, štyria a dospelí ľudia využívam jedno parkovacie miesto. To je normálny firemný benefit. Ak ho nebudem mať, musím si auto kúpiť a zase budem zabierať jedno parkovacie miesto. Je to osobné, ale tu nie je to kamion alebo nič. Tak vlastne viete, že by sa nemohol dostať aj rezidenčnú kartu? No, správne. Ja sa možno spýtam, dobrý deň, Kutnerová, Kremnická, lebo máme dve priestory, akože bývalý štadión pri vysokej škole, ktorý je nedostavaný, to sa nemôže nejako prerobiť na parkovanie a takisto je prázdna Hypernova. Je to síce ďaleko od západu, ale to je tam tiež veľká plocha, ja iba za to, že to tam bude ako prázdne stále. No. Automaticky tento priestor, aj keby bol mestský, tak by asi nikto z vás nechcel ísť tam zaparkovať. To si myslím, že to by bola možná revolúcia úplná. Ale nie je to mestské, patrí to technickej univerzite a mesto nemá nejaké dispozičné právo vôbec v tej lokalite, takže toto z pohľadu mesta ako takého je pasné. Škola má toľko preinvestované v tom, že má problémy, čo ďalej. Dobre, ešte Richard Kranická. Ja sa chcem spýtať, koľko je parkovacích miest aktuálne na západe? Či to máte zrátané? A druhá vec, čo priestor medzi Kockou a Vojenským domom? Máme zrátane podľa vlastnej metodiky spočítavania 2142 miest, ktoré sú štandardne vyznačené, nie sú to miesta, kde by sa nemalo parkovať. Postoj komunikácií v križovatkách. Štandardne vyznačené miest 2142 k spusteniu tejto našej kampane. No a pokiaľ ide o tú Kocku, priestor medzi Kockou, ste povedali, alebo Leskou Bytovkou. Podľa mojej vedomosti je to súkromný pozornok, pani Petrovne. Pozemok, ale je tam aj pozemok, pri ktorom sa rokuje a v výborneskej časti tam teraz dosť intenzívne rokuje, to by sa tam zo pár parkovacích dnes spravilo, koľko by tam asi vyšlo? Okolo 40, čiže ako rokuje sa v tej veci, ale ešte teda nie sme ako u konca, že by to bolo už jednoznačne vyriešené, ale tam. Viac podložné, samozrejme, že aj uvažujeme o parkovacích domoch, lebo to už teda aj keď sú povedzme otvorené. Toto všetko zvážujeme, naozaj. Dobrý deň, volám sa Ištenešová, chcem hovoriť za Stráskú cestu.
tam, kde je vchod 7, 9, 11, my tam máme zopár zaparkovaných aut. Možno, ak by sa dalo zvážiť, troška zväčšiť plochu parkovaciu, ak by sa dalo z tej zelene zobrať, tam je to zeleného. Ale ja by som sa chcela spýtať za niečo iné. Keď sa hovorí o tej zóne, tak to je zóna západ. Teraz každý si chráni, ako pani povedala, každý si chráni svoje auto. Ja budem hovoriť teraz akože za mňa, ja, za syna, hej, ktorý býva so mnou, ktorý má auto. Ale keď poviem ja, tak ty myslí tu, toho, tamtoho, tamtoho, neviem koho, ktorý má tiež jedno auto a ktorý tedy chce mať to auto zaparkované pred bytom, kvôli tomu, aby na ňo dohliadol. A teraz je tu taký problém. Syn robí na smeny. Hej. Takže robí na 6, odchádza o 14:06, ide o pol tretej. Od pol tretej do 4:00 môže tam parkovať hocikto. A on si má zaparkovať kde auto? Na Ertlovej. Lebo to bude obsadené. Hej. Budeme tam mať napísané na tom pláci číslo auta? No nebudeme mať, hej. Dobre. To robí na 6:00. Od druhej, keď robí, tak odchádza o 14:00, príde o 10:00, to by sa tak dalo, hej. Ale kde zaparkuje, to už neviem. A keď robí nočnú, hej, tak odchádza o 14:10 a príde ráno o 6:30. To bude všetko ešte plné, lebo tí ľudia, ostatní, poväčšinou, čo nerobia na smeny, odchádzajú z domu, na 7, na 8, alebo na 9. Rozumiete, máte jedno auto. Jedno. Kto má jedno auto, dostane rezidentskú kartu a podľa nápočtu, ktorý máme, zhruba má byť pre jedno vozidlo na jeden byt, teda z tých, čo majú aj sú vlastníci vozidel, dostatok parkovacích miest. Cez deň máte aj taxidisko prázdne, tam v podstate máte kde zaparkovať. Len v tých večerných hodinách a cez víkendy, keď sú ľudia doma, tak proste je väčší tlak. Ale pokiaľ tam budú parkovať len tí, čo majú jedno, teda len jedno vozidlo, tak miest bude. Ináč strašká... Ale čo, prepáčte, ale čo tí tam môžu zaparkovať? Ale to môžu aj teraz. To môžu aj teraz. A nájdete si. Ináč, čo sa týka Stražskej cesty konkrétne, pripravuje sa projektová dokumentácia, vykupujú sa tam teraz nejaké pozemky a má tam pribudnúť okolo 50 parkovacích miest. Takže... Aj tam na začiatku? Čiže vlastne teraz sa rieši ešte Stražská cesta z pohľadu na rozšírenie počtu parkovacích miest. Aj tam zo začiatku, ako od minulého roku sa má tam vedieť. Nemám to asi na začiatku, nepoviem vám konkrétne, ale Stražská cesta, no, tak teraz vám nepoviem, ktoré je na tým rozsahom. Takže skončili sme s tým, že ak on príde o 6:30 z nočnej, nebude tam mať miesto, lebo volá kto iný si tam mohol zaparkovať z Ertlovej, z predbytok, ja neviem, 50, ale to čo ja si tam myslím. Ďalej. Takže nech sa páči ďalšie otázky. Dobrý deň, Fendek Nová Zámocka. Ja by som sa chcel Mestskému radu poďakovať za ozaj konštruktívny prístup a návrh riešenia považujem v danej dobe a za daných podmienok sa s malými úpravami ozaj bežnými a za aktuálny a jediný správny. Ďakujem. Keď sa tam nevyznačené čiary. Sú tam panely, ale na panelové nie je nič. Tam je všetky panely. Upravenie po úplavu 11.
tam treba spraviť čiary. A keď si doberete jednu vec, koľko čiarien je podľa pani spravené a koľko aut by sa tam dalo zaparkovať, keď by boli normálne čiary spravené. Je minimálne 50 a viac aut. To nie je zlúbova, to treba zobrať a čiary, ak sa dajú tento alebo druhý týždeň. A my nie problém. Chodníky budú, nebude pršať, môžete sa ďať. Ďakujem, píšame si aj tento návrh, pán inžinier hovorí, že s týmto nebude žiaden problém. Ak máte nejaké podnety k tomu prezidentu, tak skúste to s nami. Lebo tam sa ani neodhrná sneh, nič, dáme sa platia. Vôbec sa tam, keď sa riadí mesto, ako Sýlisko, Západ, tak chodia po hlavných uliciach, ale Novozámocká 2.8, to nikto o tom nevie. Sneh, to ešte šťastie, že sneh nemá. Tam si uradujeme sami sneh. Dobrý večer, Mučaková, Ľudovita Štúra. Mám otázku, prečo sa bude rezidenčná karta, keď už sa vydáva, vydávať iba na jeden rok? A kde majú obyvateľia sídliska aj iných sídlisk, predpokladom, kde sa to bude realizovať, istotu, že sa časom parkovacie miesta neodstúpia nejakej spoločnosti ako EEI a nebude sa každý rok zvyšovať cena za parkovanie a za rezidenčnú kartu. Takto, aj ten poplatok 5 eur, priznám sa, že bol výsledkom diskusie, že či vôbec dať, ja napríklad, viete, to spoplatnenie parkovania je taká téma, že nemá zmysel podľa môjho názoru to robiť v mieste, kde ľudia naozaj žijú a bývajú. Je pravda, že ten návrh padol, že by mohlo byť aspoň vo výške nákladov na vydanie kart a proste okolo toho tej administratívy. Aj to je vecou pripomienky, nebude sa vám páčiť, môžeme sa týmto zaoberať hodiny, poplatky a podobne. To je vecou diskusie. Čo sa týka, prečo na jeden rok? Preto na jeden rok, že tá migrácia v rámci sídliska je veľká a ak by bola tá karta neobmedzená, ona bude putovať, niekto sa odsťahuje, niekto zomrie napríklad, uvoľní sa byt a teraz tie karty budú pribúdať a nezreálni sa ten pohľad na ten počet. Je mi jasné, že je to otrava chodiť na ten úrad, vybrať si tú kartu, ale ináč nedosiahneme tú aktualizáciu tej migrácie ľudí na sídlisku. Kvôli tomu to bolo. Ak vás napadne iný systém, ako nemáme nič proti tomu, len neviem, bojíme sa toho, že potom sa na to vymkne z rúk tie počty. Takže kvôli tomu na jeden rok. Dobrý deň. A čo sa týka tej parkovacej spoločnosti Sekundu, ja vôbec nie som zastanca toho. Myslím si, že aj teraz tá zmluva s EEI bola, došlo k tomu uzavretiu národnej zmluvy kvôli tomu, že zo zákona mesto prestalo byť oprávnené vyberať parkovné, čo niekedy v roku 2008 zo zákona vypadla možnosť vyberať parkovné, ako boli tie kartičky. Mesto vtedy vyberalo do rozpočtu mesta z parkovného okolo 150 tisíc eur a to odrazu padlo. Viete, to je pomerne dosť veľký peniaz na to, čo potrebuje. A keď zákon umožnil aspoň prenajať parkovacie plochy, tak sa hľadal spôsob, ako to legálne spraviť kvôli tomu, aby sa vrátili tie peniaze do rozpočtu. Zmluva s EEI je platná do roku 2021. Nemá zmysel pre mesto ju vypovedať, aby nedošlo k nejakým finančným náhradám a vyrovnaniam. Preto si myslím, že po roku 2021, nech už tu vie kdokoľvek, určite nebude záujem na predĺžení takéhoto nájmu a skôr by si to mesto vyberalo samé, lebo už dneska zasa môže. No, to je ten problém, že tá legislatíva sa tak menila, že odrazu máte veľké výpadky, nemáte žiadne kompetencie, zákon vám to neumožňuje a preto došlo k prenájmu tých priestorov. Takže môžem vám povedať, že ja vôbec nie som toho zastanca a ja určite by som nepodporila prenájom týchto priestorov miest v nejakej súkromnej spoločnosti. Neskôr záleží na to, aby sa vyčistili tie priestory od aut, ktoré tu nemusia byť,
aby sa náš systém, možno ten prvý krok by nás pritlačil k tomu, že ideme ešte stávať rýchlo, aby sme využili možnosti teda pre tie ďalšie druhé, tretie, štvrté auta, a aby, lebo ten tlak bude zvýšený od tých ľudí, aby aj zastupiteľstvo v rozpočte, ako sme tomu mohli dať viac priestoru. A ďalšia vec, že možno nastane situácia, že zistíme, že máme ešte ďalšie voľné miesta, ktoré potom by sa dali nejako ináč, povedzme, vydražiť administrátor. Len my, prvý nástroj, poviem rovno, my nevieme úplne presne, čo to spraví tam, tento návrh. To poviem otvorene, lebo si predstavte, že teraz ten prvý nástroj bude, niekto to bude dodržovať, niekto to nebude dodržiavať, teraz to všetko, kým sa to usadí na to miesto, aj nejako to si zvykne, tak ja viem, že to bude problém a že možno bude veľká nespokojnosť, ale ako každé prvopočiatočné nejaké zmeny môžu priniesť veľké problémy v tej organizácii. Marian Dlážno, Zámocká ulica. Chcem najprv povedať, že tiež si myslím, že toto nie je riešenie. Taký faktor, keď sme zaviedli vyťaženie parkovacích miest, teraz vieme, že je na 100% proste v noci, že to sa vyplňa po nosede niekam inám. Ak sa niektoré miesta pre niekoho vyhradia, ten človek bude, povedzme, dovolenka v lete, budú tam voľné miesta, napriek tomu budú nevyťažené možno aj dlho. Takže vlastne zhoršíme parkovacú situáciu týmto nariadením. To je isté. Nebudú rezervované miesto na auta. Budú vydané karty, ktoré tu nebudú prítomné. To znamená, že karty budú, povedzme, v Chorvátsku, a tí, čo karty nemajú, budú musieť ísť, ako vravíte, pred výbuchu, pretože nebudú mať právo zastať na vyhradenom mieste. Iba ale to nebude vyhradené miesto, to je rezidentská zóna. Čiže aká pravdepodobnosť je, že pol sídliska bude v Chorvátsku? Ako to bude? Stačky to bude 5%, už aj tak to bude na rozčúlenie, viete, a zniží sa vyťaženosť tých miest, zhorší sa situácia. Takže chcem povedať, že niečo jedná, ale myslím si, že stav, ktorý je v súčasnosti teraz, je lepší ako ten, čo bude po nariadení z hľadiska vyťaženosti. Z hľadiska vyťaženosti miest to bude pravda. Znovu za nočkej. To, čo chcem povedať, je ten faktor byť auto. Zdá sa to také umelé, nelogické, pretože ste hovorili aj o ľuďoch, no ste spojili nejak s bytom. Myslím si, ak by šlo o to, ak má v jednom byte jeden človek, v jednom byte býva jeden človek a má jedno auto, a v niektorom byte bývajú štyria dospelí pracujúci ľudia a majú dve autá. V podstate sú na tom lepšie, ale my ich postihneme, my ich nejakým spôsobom potrestáme, pretože my sa musí platiť pár pracov na dohodite alebo chodiť niekam 500 metrov. Takže to nemá logiku. Museli by ste preskúmať každý ten prípad, či naozaj je to nejaký povedzme jeden externý prípad, ako niekto má tri autá, ale to je jeden a za to vlastne pustíte stovky pracujúcich ľudí, ktorí sú tie štyria a majú dve autá, čiže v podstate podpriemer proti niekomu má jedno. Takže nevidím žiadny dôvod, aby ste vy zvyhodnili mať jedno autá, ale to nie je nejaký seriózny dôvod. A možno ešte posledná vec, mám toho viac, po tej zelení. Vy si napríklad máte takú Pochopil som tú zásadu, že 500 ľudí odmietlo zaparkovávanie zelenia, prečo sa týmto smerom nejde. Ale takisto ľudia chcú výstavbu napríklad parkovacích miest. K tomu poviete, áno, nedá sa, tak to nespravíme, ale tak aj zlení povedzte, chápeme, ale áno, nedá sa. Situácia je taká, že ich dočasne zaparkovať, preparkovať musíme. A keď budú parkovacie domy alebo parkovacie miesta, znovu to zazeleníme. Viete, že skutočne sa vytvára nejaká axioma zásada, ktorá v podstate nie je platná a nakoniec ako je zhruba 100 ľudí, čo je možno 10% obyvateľov. Takže ak som bol za zrušenie zásady, nesiehať na zelen ako neopodstatnené v tomto prípade. A dočasne ju porušiť. Skúsim trošku ja, možno tá podmienka toho jednej parkovacej karty na jeden byt je nelogická, ale vychádza z našich zákonov. Nie z nariadení mesta Zvolen, ale vychádza to z legislatívy platnej na území Slovenskej republiky. A vychádzali sme konkrétne aj z vyhlášky Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky, ktorou sa ustanovujú podrobnosti o všeobecných technických požiadavkách na výstavbu. A tá v paragrafe 44 hovorí, že bytový dom musí mať jedno garážové stoisko na jeden byt.
Takže aj naše zákony sú potom nelogické, keď nerátajú s garážovým stojiskom na konkrétnu fyzickú osobu, ale rátajú s garážovým státim na jeden byt. To znamená, že nárok na garážové stojisko nemá fyzická osoba, ale má byt. Takže my ako mesto toto všeobecne záväzné nariadenie môžeme vydávať nie ako výkon samosprávy, ale je to preneseným výkonom štátnej správy. To znamená, že sme povinni rešpektovať všetky predpisy Slovenskej republiky vrátane vyhlášok. Takže to je dôvod aj tejto filozofie nášho všeobecne záväzného nariadenia. A potom, čo sa... Prosím? Žiaľ, vyhláška Slovenskej republiky, ministerstva životného prostredia, nehradí na konkrétne individuálne prípady. My ako mesto sa na individuálne prípady môžeme pozerať, ale len cez prízmu zákonov. Nemôžeme ísť ďalej, nemôžeme tie naše zákony porušovať. Takže to je aj také naše obmedzenie, že my si nemôžeme vymyslieť, čo by bolo možno pre našich občanov to najideálnejšie, ale musíme rešpektovať ešte aj vyššie právne normy. Takže asi tomu toľko. A čo sa týka tej výnimky parkovania zo zelene, žiaľ, táto výnimka by musela byť udelená Národnou radou Slovenskej republiky, pretože túto podmienku ustanovuje zákon o cestnej premávke a ten musíme rešpektovať. Môžem? Dobrý podvečer, Machala, Nogradiho. Ja som aj nesmierne rád, že v podstate sa rieši alebo zavedie sa nejaké pravidlo do parkovania. Na druhej strane to, čo tu odznelo, je určite pravda. Tých 400-500 miest bude chýbať a je na mieste, aby to riešilo. Nemôže sa to nechať na hlavách občanov, pretože ani tie obchodné domy to nebudú tolerovať. Miesta sú, odznelo to aj tu, možno proti bytovému podniku, na druhej strane Stráske cesty, kde sa likviduje ten kameň a podobne. Ale možno to konkrétne, čo by som chcel teraz, je taký trošku tieň na to mesto padá. Spravili ste parkovacie miesta tu, teraz sa zorientujem, Central Park, je tam 100 parkovacích miest. Chodite sa večer pozrieť, sú prázdne. Jednoducho tí, čo ich majú kúpené, ak môžu zaparkovať pred chodom, zaparkujú tam, ale na ich miestach sa nedá zaparkovať. Je tam 100 miest minimálne voľných, ktoré sa môžu okamžite využiť. A druhá vec, 400 eur za rok, to už nie je otázka na mňa. Druhá vec je tá, ak sa tu vydá 2600 alebo koľko kartičiek po 5 eur, nech sa tie finančné prostriedky, aké nie sú veľké, vrátia naspäť do riešenia tejto situácie. A keď sa spraví iba 20-30 parkovacích miest každý rok, aj to pomôže. Ďakujem. Čo sa týka toho parkovacích miest pri Central Parku, to je súkromný pozemok, súkromná investícia a vlastne preto mesto nemá dispozičné právo k tým miestam, ktoré boli označené. Zelen sa mohla vyrúbať. Ja viem, že... A ďalej by sa mohlo pokračovať, keď už sa vyrúbalo na začiatku, tak ešte by vzniklo pár parkovacích miest, aj ďalej, keby to parkovisko pokračovalo. Ešte keby tam čiary boli napríklad. Tam tá zelení nikomu nechýba na začiatku parkovacieho miesta. Súkromný si to môže dovoliť, mesto nie. Dobre. A pre vaše vlastné miesta po 400 eur? To sa môžeme rozprávať ešte naozaj potom. Tento súkromný pozemok som chcela povedať. Do nedávna na mnohých tých miestach vlastne nebolo nič. Vybudovala na svoje náklady parkovacie miesta, chce ich spoplatniť, je to jeho právo, mesto do toho nemá čo zasahovať, takisto ako on nezasahuje a nemá kompetencie zasahovať do parkovacieho domu, koľko bude pýtať. Čiže, ale aj mesto spoplatňuje, pokiaľ niekto si chcel vyhradené parkovanie spraviť, čiže
toto boli možnosti, ktoré si obyvateľia volia. Buď teda príjmu také podmienky, alebo ich nepríjmu. A čo sa týka tohto, no, Volianského bolo niekoľkokrát riešené aj zastupiteľstvo. Tie postupy, ktoré tam boli dojednávané, naozaj sa rodili ťažko a boli dojednané. A pokiaľ ešte by nejaké návrhy na realizáciu nejakých parkovacích miest boli, tak je to výbor mestskej časti, alebo aj my vieme si to poznačiť a ešte sa môžeme o tom rozprávať. Nech sa páči. Pán Jonáš, Nožalická ulica. Moja otázka má zatiaľ iba dve. Teraz sa robí rekonštrukcia Tuškej ulice. Mám otázku, koľko tam príbude do nich parkovacích miest? Konkrétne. Druhá otázka, alebo teda otázka. Dobre, hovoríte rezidenčné karty. Hovoríte, že možno, že budúci rok sa to odsúhlasí. Povedzte im koncepciu, kedy, alebo dokedy bude tých ďalších potrebných 600 miest tu vybudovaných. Ale konkrétne roky, nie že budú karty rezidenčné a budú už na veky. Pýtate na počty parkovacích miest na Tulske, ostanú zachované tie, čo sú, plus nejakých 20 na viac. Po rekonštrukcii. No a čo sa týka tých konkrétnych termínov, no priznám sa, že toto vám nepoviem, lebo je to vecou rokovaní a vecou schvaľovaní alebo peniazy v rozpočtu. Pokiaľ ja som bola aj poslankyňa od roku 2006, tak každý rok všetky peniaze, ktoré Sedlisko Západ malo a k dispozícii a veľa peniazy išlo aj z rozpočtu mesta, tak sa stále budovali parkovacie miesta, kto si pamätá, tak naozaj aj dnes poslanci stále hľadajú alternatívy, kde by tie parkovacie miesta mohli byť. Naozaj nás to zdržuje v tom, že tie pozemky nie sú mestské, že ich musíme vykúpiť, že niekedy aj nechcú tí vlastníci predať tie pozemky. Veď by sme, keď v 91. vlastne sa zmenilo majetok alebo do majetku mesta pribúli pozemky a budovy, tak to všetko, takmer všetko bolo v súkromných rukách pozemky. Takže toto je taká ťažká situácia, čo sa týka etapizácie budovania, ale čo sa týka, ale rokujeme aj so súkromnými investormi, aby nejakú parkovacie domy vybudovali. Honda, Dom Zamanská ulica. Ja mám takú jednu pripomienku, že či sa neuvažuje urobiť nejaké dočasné, možno jednodňové karty pre tie návštevy, ktoré prídu k nám domov, hej, že poviem 10, 30 kariet vydať takých, keď si ich ten dotyčný majiteľ bytu minie, za mesiac bude za mesiac, keď ti bude len rok, rok. Taká moja pripomienka. Musíme sa nad tým zamyslieť, neviem si to dosť dobre predstaviť, ale možno, že na niečo prídeme. Počujeme sa, fajn. Pani prezidentka, tam sa tu stále rozpráva o súkromných pozemkoch, ako sa na nich nič nemôže a nie je možné s nimi nič robiť. Ale sú súkromné pozemky verejná zeleň. Na základe čoho potom vyberáte pokuty, keď niekto zaparkuje auto na súkromnom pozemku? To je súkromná zeleň, to nie je verejná. A posielate tie peniaze tomu, kto tam, či to bol pozemok, alebo čo s nimi robíte? Parkovanie na verejnej zelení zakazuje zákon číslo 8 z roku 2009 o cestnej premávke, paragraf 25. Čiže neriešie, či je súkromná, je to verejná zeleň. Ak nie je oplotená, nikto nemôže parkovať na verejnej zelení, ak to nie je dopravnou značkou dovolené. To je zákon. Pri tejto otázke máme aj výklad ministerstva a stotožnilo sa teda aj s našim názorom. Takže nie je to len výklad mesta Zvolen, ale je to výklad Slovenskej republiky. Ak ma nezažiluje, ako som povedala, je
to výklad tvorcu zákona, nie mesta zvolenú. Dobre, kde je mikrofón, poprosíme ďalšiu otázku, nech sa vám páči. Dobrý deň, Siacka, Novozámodská ulica. Chcem sa spýtať k tej parkovacej karte. Čo sa stane, keď sa zmení vozidlo v domácnosti, že sa staré predá, kúpi sa nové a bude, ja neviem, tri štvrte rok a vy chcete každý rok obnovovať karty. Ja potom po troch mesiacoch idem znovu na úrad. Ale sme povedali, že karta parkovacia nebude na evidenčné číslo vozidla, ale na byt a za tú kartu môžete dať hocikomu za sklon. Áno, ale taktiež ste povedali, že sa to bude evidovať u vás na úrade aj auto. Nie, tak, nie. Nebude sa preukazovať podmienka, že či ste držiteľom vozidla. To sa bude kontrolovať, aby teda dostal tú kartu ten, kto to skutočne potrebuje. Ak je dôchodca, ktorý má 90 rokov, nedisponuje vozidlom, nepotrebuje parkovacie miesto a býva na sídlisku Západ, je zbytočné mu vydávať parkovaciu kartu, pretože by týmto sme blokovali, alebo by sme umožňovali obchodovaniu, povedzme, a blokovali občanom mesta parkovať. Dobre. Ďalšia otázka k tej parkovacej karte znie. Vy na konci roka chcete pre celé sídlisko robiť na novo parkovacie karty pre vozidiel vyše 5000 aut. Taktiež máte už parkovacie karty v meste vydané. To je ďalšie kvantum dokladov. Keďže my ako majitelia vozidiel, dávam taký návrh, musíme si kontrolovať emisné a STKčky. Keď porušíme zákon, po dvoch rokoch neprídem na tú STKčku, automaticky mi padá. Nedá sa navrhnúť, že keď u vás skončím v bežnom roku, nedávim na konci roka, ja si môžem požiadať o kartu aj v auguste. Rok, že to u vás v systéme proste padne, ale ja budem zodpovedná za to, že som neprišla k vám na úrad. Nie vy ako úrad. Ale toto je vec, ktorú naozaj nastavenie, než toto je dobrá pripomienka. Tie karty, ktoré vydáva EHI, mesto s tým nič nemá, čiže tie vydávať nebudeme, hej. Ale naozaj môže byť, že dáme účinnosť karty 12 mesiacov kalendárnych, čiže od augusta do augusta, od januára do decembra, aby sa to nevydávalo naraz pre toľko tisíc ľudí. Má to logiku, určite si toto poznačíme a budeme sa o tom rozprávať. A ďalšia vec, chcete za kartu 5 eur, alebo teda je to ešte v riešení? No my to navrhujeme, je na vás, či je to na vás, že či teda to budete akceptovať. Vychádzali sme z toho, že v centre mesta napríklad je 5 eur rezidentská karta a nejak veľmi sa ľudia voči tomu nebránili. Chceli sme zachovať tie príjmy, ktoré doteraz mesto z parkovania malo. Ak by mal byť toto najväčší problém, tak to ako problém neberte a proste to nebude, hej, lebo či máte 5 eur, dáte, alebo teda mesto od vás má, alebo nemá, tak sa s tým vysporiada. Spýtam sa vás, komu pôjdu peniažky? Mestu? Mestu. A prečo nie sídlisku Západ, keď parkujeme na sídlisku Západ? Pretože rozpočet mesta je celkovo jednotný pre mesto a používa sa na všetná účely mesta ako takého. My síce máme peniaze, ktoré dávame k dispozícii výborom mestských častí, aby si oni s nimi hospodárili a podobne, ale nie je možné, aby sme my úplne vo všetkom udržali tento princíp, lebo teraz vy to budete brať možno patrioticky, že zo Západu na Západ, ale teraz vám poviem, a zo sekiera na sekier? Áno. A tam, keď napríklad bude 150 tisíc a vy tu nebudete mať na parkovacie miesta, budete spokojní. Ono sa to by malo deliť v tom rozpočte podľa tých potrieb, ktoré v tých jednotlivých mestských častiach sú, lebo napríklad sekier nie je na tom až tak zlé, čo do